Vítajte všetci pri mojom novom videu, ja som Ester, no a dneska na hodine slovenského jazyka sa spolu naučíme novú látku. Bude sa volať slovné druhy. Na úvod vám môžem povedať, že ich bude 10, ale nebojte sa, všetko sa postupne spolu naučíme. Aby to učenie bolo také zábavné, som si pre vás pripravila jednu rozprávočku. Bude o slovných druhoch. Bolo raz jedno kráľovstvo. Na prvý pohľad úplne obyčajné kráľovstvo, no aj tak bolo zvláštne. Bolo to kráľovstvo slovných druhov. Každý tu mal svoju dôležitú funkciu. Na zámku bývala kráľovská rodina. Pán kráľ Slovesa sa o všetko staral. Bol najdôležitejší. Pracoval, panoval, vládol, rozhodoval, písal nariadenia, dohliadal na kráľovstvo. Skrátka stále niečo robil. Pani kráľovná podstatné mená mala tiež veľa práce. Musela zastať veľa povolaní. Bola to manželka, mamička, vládkyňa, niekedy záhradnička a gazdinka. Pán kráľ s pani kráľovnou mali 2 deti, dvojčatá. Princezná prídavné mená bola krásna, milá, dobrá, pracovitá, starostlivá a roztomilá. Princ príslovky, ktorý raz určite bude vládnuť, chodil všade včas, rýchlo, presne, vážne a vznešene. Kráľovná mala svoju slúžku predložky. Tá chodila vždy pred ňou. Kráľovná niekedy zabudla, kam dala svoj prsteň, ale slúžka ho vždy našla. Býval na stole, pod stolom, nad stolom, pri stole, vedľa stola alebo v stole. Zámok bol veľký a tak musel kráľ alebo kráľovná poslať posla spojky s odkazom. Keď prišiel, dostal odkaz a bežal alebo utekal, ale spadol, pretože zakopol, avšak vstal a opäť utekal. Niekedy musela kráľovná s princeznou odcestovať. Kráľovstvo však nemohlo bez kráľovnej zostať. Preto ju v rozhodovaní zastupoval minister zámena. On rozhodoval, čo bude ten či tá robiť a jeho rozhodnutia boli správne. Kráľ mal svojho hviezdára, astrológa číslovky. Ten počítal, koľko je hviezd a podľa nich vypočítal, že za 7 dní bude veľký sviatok. Ostáva teda ešte niekoľko dní na prípravu. Všetko sa musí dokonale pripraviť, pretože to bude už stý sviatok. Na ten usporiadal slávnostnú večeru pre svojich podaných. Kuchár častice pripravil niekoľko jedál. Boli skoro rovnaké, iba tam vždy zmenil jednu prísadu a jedlo chutilo inak. Vždy si prijal. Kiež by boli s mojím jedlom spokojní, nech im chutí. Hosťom asi chutilo, lebo na otázku, či chcú duplu, volali: Iste, iste. A aká by to bola slávnosť, keby na nej nebol šašot citoslovcia. Ten vedel rozosmiať každého. Najlepšie bolo, keď predvádzal zvieratka. Uhádneš, kto som, keď robím bú, kvák, mňau, hop, hop, haf? Nakoniec celý link zazvonil zvonec a rozprávke je koniec. Toto bola rozprávočka o slovných druhoch a môžeme sa hneď vrhnúť na druhú vec. Otvoríme si učebnicu na strane 71, alebo aby ste si ju nemuseli otvárať, tak ja tu mám takýto papierik, môžeš si video stopnúť a odpísať si ju do zošita, aby si ju lepšie zapamätal. Ja vám ju idem teraz prečítať. Slovné druhy. Slová majú rozličné úlohy. Podľa toho, čo pomenúvajú a vyjadrujú, ich zaraďujeme do rozličných slovných druhov. Slovných druhov je 10. Sú to podstatné mená, prídavné mená, zámena, číslovky, slovesá, príslovky, predložky, spojky, častice a citoslovce. Takže napríklad auto je podstatné meno, červená je prídavné meno, my je zámeno, číslovky
15 alebo číslovka. Skákať to je sloveso. Dobre je príslovka. Pod je predložka. A je spojka. Nuž je častica. A juj je citoslovcie. Tak, toto bola celá poučka. Teraz si video stopni a odpíš si. Tak dúfam, že ste si tú poučku zapamätali, pretože je veľmi potrebná, ak sa chceme niečo naučiť o slovných druhoch. Alebo viete čo, ja mám pre vás ešte takú úlohu nakoniec. Ak ste si to naozaj dobre zapamätali, tak by ste takú jednu moju úlohu mali zvládnuť veľmi ľahko. Tak, tuto som si napísala, takže toto si do zošita urobte, takých 5 odstavcov, alebo ako chcete, ako vám to bude vyhovovať. Tak. Teraz vám ukážem na obrazovku slovíčka. No. A stopni si video, odpíš si ich na nejaký papieriček. No a môžeš pracovať. Do tých rámčikov ich odpíšeš, tak aby to bolo. Napríklad, ja tu mám pekné, to vám poradím, to je prídavné meno. Tak si to tam rovno môžete napísať. Video si stopni, no a ja vám idem ukázať odpoveď. Dúfam, že si to stopol, alebo stopol. Tak takto vyzerá odpoveď. Skontroluj si, ak si mal správne, tak si sa to poriadne naučil. Ak nie, tak sa to musíš ešte doučiť, alebo si video pustíš ešte raz. A ja sa s vami teraz lúčim aj s mojou sestričkou. Ahoj!